Vy ten dům se nadlíp, nežli já budete znát. Těcha šík má z jehličí trám. Cestu znám jen já, ale vám prozradím rád. Ať struny dětství dál v nás mohou hrát. Tom Jones má 72 rokov, je starší a spieva trošku lepšie, tak ako to nie je vekom. Je to skôr odvahou, že ste prišli, ste taký roztomilý pán. Ale dobre, že ste tu bol. Rád som vás videl. Zastavte sa niekedy ešte.